svoj semestrálny projekt. Mojou úlohou bolo navrhnúť a spustiť e-mailovú marketingovú kampaň pre značku Ayla, predajcu dámskeho oblečenia a doplnkov. Poďme sa pozrieť, ako som postupoval od analýzy podniku až po získanie prvých odberateľov. Na začiatku som si zodpovedal 3 kľúčové otázky. Kto je Ayla? Ide o slovenskú firmu s kamennou predajňou aj e-shopom ayla.sk, ktorá aktívne využíva sociálne siete a ponúka rýchle doručenia. Čo predáva a komu? V ponuke sú elegantné šaty, kabelky, rukavice alebo čiapky pre ženy, najmä z Nitrianskeho a Trnavského kraja. Sortiment pokrýva veľkosti od XS po XXL, aby sme oslovili čo najširšie publikum. Prečo by si zákazníčka mala produkty kúpiť? Odevy sú trendy, kvalitné a prispôsobené sezóne. Navyše ponúkame personalizované poradenstvo, zľavy a spoľahlivú dopravu, čo spolu vytvára silnú konkurenčnú výhodu. Tento prehľad mi pomohol stanoviť jasný tón komunikácie a cieľ celej kampane, budovať dlhodobé vzťahy a podporiť predaj v kľúčových obdobiach roka. Ako nástroj som zvolil MailChimp, pretože je dostupný, intuitívny a ponúka pokročilú personalizáciu. Kampaň som rozdelil do 3 krokov. Výber platformy, analýza nástrojov a nastavenie MailChimpu tak, aby splnil legislatívu GDPR, tvorba dizajnov, navrh šablón s responsívnym rozložením pre mobil aj desktop, personalizácia, prepojenie s databázou kontaktov a doplnenie dynamických polí, vďaka čomu e-maily pôsobia osobne. Na obrázku vidíte úvodný e-mail s jarnou kampaňou a náhľad desktopovej verzie a takže môžete uvidieť e-mailovú kampaň pre Halloween. Úspech e-mailu nestojí len na dizajne, preto som sa sústredil na ďalšie 3 oblasti. Obsah a call to action, jasne zvýraznené CTA tlačidlo objednajte teraz, prináša priame prepojenie na konkrétnu kolekciu. Segmentácia publika, kontakty rozdielujem podľa frekvencie nákupu a záujmu o kategórie, aby každá zákazníčka dostala relevantnú ponuku a jednotný vizuál. V celom cykle používame rovnaké farby, písmo a fotografický štýl, čím posilňujeme identitu značky Ayla. A odovzdám svoje slovo kolegyne. Ďakujem. Tu sa pozeráme na kolekciu šablón nášho e-mailového newslettera. Vidíme teda mozaiku 12 šablón, ktoré sú pripravené na rôzne scenáre, od výpredajov až po nejaké sezónne témy, kde každá zo šablón zachováva konzistentné logo a call to action. Zároveň sa teda mení obrázok podľa témy e-mailu. Tiež sa testuje alternatívne zloženie, aby sme zistili, čo na publikum pôsobí najlepšie. Táto variabilita nám umožní rýchlo reagovať na aktuálne trendy a zároveň AB testovať predmety, farby a tiež obsah našich mailov. Témy teda pre e-mailový marketing sme volili na základe niekoľkých kľúčových faktorov. Išlo teda o cieľovú skupinu, o sezónnosť a trendy, čiže sme zohľadňovali aj aktuálne ročné obdobia, modné trendy a špeciálne udalosti ako Valentín alebo Vianoce. A tiež sme sa pozerali aj na predajné ciele spoločnosti Ayla, respektíve obchodu Ayla, keďže témy boli vyberané aj podľa toho, ktoré produkty bolo potrebné promovať na nejaké výpredaje bestsellery. Na tomto slajde sa pozeráme na budovanie databázy kontaktov, čiže na záver si povieme niečo krátko o výsledkoch. Pomocou jednoduchého formulára sme v prvom mesiaci získali 62 nových odberateľov, kde za kľúčové faktory považujeme vizuálne zladený dizajn formulára so zvyškom webu, taktiež zrozumiteľné call to action, väčšinou na záver každého e-mailu, či napríklad chcem modné tipy zadarmo. Zároveň okamžitý uvítací e-mail s 20% zľavou, ktorý tiež priniesol prvé konverzie. No a takto každý kontakt je vlastne pripravený na ďalšie cielené kampane, čo tiež výrazne zvyšuje potenciál lifetime value našich zákazníčok.
V tomto projekte sme si teda prešli kompletným cyklom e-mailového marketingu od analýzy značky cez design a personalizáciu až po akvizíciu kontaktov. No a my teda veríme, že takto nastavená stratégia pomôže Aile upevniť vzťah so zákazníčkami a udržateľne rásť. Na záver tejto kapitoly by som ešte chcela spomenúť, že pri vytváraní obsahu mailov sme sme adresovali oslovenie ženám vždy v jednotnom čísle a snažili sme sa teda k našim zákazníčkam dostať čo najbližšie a ako keby im tak vyslovene dohovárať a možno im pripomínať, aké sú jedinečné. Ďakujem za pozornosť a odovzdávam slovo kolegynke. Ďakujem. V ďalšej časti prezentácie budeme pokračovať SWOT analýzou. SWOT analýzu sme vypracovali pomocou Inbility šablóny. Hlavným cieľom SWOT analýzy je zhodnotiť interné a externé faktory ovplyvňujúce marketingové riadenie firmy Aila a na ich základe navrhnúť efektívnejšiu marketingovú stratégiu. Analýza má pomôcť posilniť pozíciu značky, zvýšiť viditeľnosť a optimalizovať využitie dostupných marketingových nástrojov. Zároveň nám analýza pomáha pochopiť, ako sa odlišiť od konkurencie a zvýšiť konkurencieschopnosť, zlepšiť fungovanie kamenného obchodu a e-shopu ako predajných kanálov, lepšie porozumieť zákazníčkam a budovať ich lojalitu, zamerať sa na príležitosti pre propagáciu značky a v neposlednom rade pripraviť sa aj na možné riziká, ktoré by mohli firmu ohroziť. Teraz sa pozrieme na jednotlivé časti SWOT analýzy, pričom každú zložku si podrobne rozoberieme. Na tomto slajde sú zobrazené silné stránky našej firmy spolu s ich hodnotením, váhou a výsledným násobkom. Najvyššiu váhu sme priradili našej aktívnej prítomnosti na sociálnych sieťach. Pravidelne zverejňujeme videá, príspevky s nápadmi na outfity a budujeme komunitu, čo má veľký dosah na našu viditeľnosť a komunikáciu so zákazníkmi. Rovnako dôležité sú aj prvotriedna kvalita kúskov a široký sortiment. Tieto faktory priamo ovplyvňujú spokojnosť zákazníčok a ich dôveru. Sú veľmi dôležité aj silné osobné väzby ako znalosť miestneho trhu, dlhoročné vzťahy so zákazníkmi a stabilná spolupráca s overenými dodávateľmi. Aj keď niektoré z týchto bodov, ako napríklad flexibilita, rýchle rozhodovanie či unikátna vizuálna identita majú nižšiu váhu, stále sú dôležitou súčasťou celkovej značky Aila. Na tomto slajde vidíme prehľad slabých stránok firmy Aila. Výrazná slabina je napríklad aktuálne začínajúci e-shop, ktorý má ešte nízku návštevnosť a slabú konverziu. Ide o oblasť s veľkým potenciálom na zlepšenie. Ďalej je tu nízka viditeľnosť mimo Hlohovca, čo obmedzuje náš rast mimo lokálneho trhu. Rovnako dôležité sú aj obmedzené marketingové zdroje a nedostatočné využívanie dáta analytiky, čo brzdí našu schopnosť prijímať rozhodnutia na základe reálnych čísel. Za slabinu považujeme aj slabé SEO, teda nedostatok blogového obsahu a optimalizácie a takisto chýbajúci vernostný program či platba kartou, ktoré dnes zákazníčky často očakávajú ako samozrejmosť. Z tejto časti SWOT analýzy vyplýva, že ak chceme zlepšiť marketing a zvýšiť konkurencieschopnosť, musíme sa zamerať najmä na online prostredie, obsah a analytiku. Na tomto slajde máme identifikované hlavné príležitosti, ktoré môže naša firma Aila využiť na ďalší rast a zefektívnenie marketingových aktivít. Významnú príležitosť predstavuje efektívne využitie lokálneho SEA, ktoré nám môže pomôcť získať nových zákazníkov z nášho regiónu a zvýšiť návštevnosť e-shopu. Vysoký potenciál má aj zavedenie platby kartou a Apple alebo Google Pay. Veľký priestor na rast vidíme aj v rozvoji e-shopu, najmä z hľadiska funkčnosti, rýchlosti, dizajnu a používateľskej skúsenosti. Taktiež online reklama cez Google Ads alebo Meta Ads nám môže priniesť nových zákazníkov. Medzi ďalšie príležitosti patrí rozšírenie produktového portfólia, e-mail marketing s personalizovanými ponukami a tiež budovanie komunity cez blog a spoluprácu s lokálnymi tvorcami, čo by mohlo posilniť náš brand a dôveru zákazníčok. Tieto príležitosti ukazujú, že pri cielenej a dobre nastavenej stratégii máme reálnu šancu posunúť firmu o úroveň vyššie. V ďalšej časti sa zameriavame na faktory, ktoré môžu negatívne ovplyvniť fungovanie a marketingové riadenie firmy. Jednou z hlavných hrozieb je príchod lacných zahraničných konkurentov. Ďalšou významnou hrozbou je ekonomická neistota, súvisí s tým aj zmena spotrebiteľského správania, rastie záujem o udržateľnosť a nákup v second handoch.
Ďalej tu máme rastúce náklady na marketing, najmä v online priestore, cena za kliknutie alebo oslovenie cieľovej skupiny neustále stúpa. K tomu sa pridávajú nečakané krízy, ako bola pandémia, ktoré ovplyvňujú nielen správanie zákazníčok, ale aj logistiku a dodávky tovaru. Musíme počítať aj s nestabilitou dodávateľského reťazca, meškanie dodávok, nedostupnosť tovaru alebo zvyšovanie nákupných cien môže mať vplyv aj na našu ponuku aj marže. Tieto hrozby ukazujú, že je dôležité byť flexibilný, mať pripravené alternatívy a sústrediť sa na budovanie lojálnej zákazníckej základne, ktorá ostane verná aj v neistých časoch. Na ďalšom slajde vidíme vizuálne spracovanie jednotlivých častí SWOT analýzy. Zhrnuli sme výpočty interného a externého faktora v rámci SWOT analýzy, čo nám umožňuje presnejšie určiť, ktorý typ stratégie je pre firmu Ayla najvhodnejší. Interný vektor je rozdiel medzi silnými a slabými stránkami. Silné stránky v našej firme jednoznačne prevládajú, čo nám dáva stabilný základ na rozvoj. Externý vektor je rozdiel medzi príležitosťami a hrozbami. To ukazuje, že síce v externom prostredí existujú rizika, ale príležitostí je stále viac než hrozieb. Po prenesení týchto hodnot do grafu vidíme, že firma sa nachádza v kvadrante Strength Opportunities. Tento typ pozície naznačuje, že najvhodnejšia stratégia pre firmu Ayla je tzv. Ofenzívna rastová stratégia. Znamená to, že by sme mali využívať svoje silné stránky na maximum a zároveň aktívne reagovať na príležitosti na trhu. V nadväznosti na výsledky predstavujeme konkrétny akčný plán, ktorý vychádza z kombinácií našich silných stránok a príležitostí na trhu. Dôležitým prvkom stratégie je využitie online reklamy, ako sú Google Ads a Meta Ads. Náš cieľ je vytvoriť výkonnú obsahovú stratégiu, ktorú budeme cieľene podporovať reklamou, čím dosiahneme väčší dosah a oslovíme aj nových zákazníkov. Druhou iniciatívou je zavedenie vernostného programu a využitie e-mail marketingu. Personalizované ponuky, odmeny za opakovaný nákup a exkluzívne zľavy pomôžu zvýšiť lojalitu zákazníčok a udržať si ich pozornosť. Tretím bodom je rozšírenie a modernizácia e-shopu. Chceme vybudovať prehľadné, dôveryhodné a funkčné online prostredie, ktoré bude lákať na nákup. Súčasťou je aj zavedenie platby kartou a zjednodušenie celého nákupného procesu. Štvrtým krokom je efektívne využitie lokálneho SEO a nástrojov ako Google My Business, aby sme posilnili viditeľnosť značky Ayla práve v regióne Hlohovec a jeho okolí. Spolupráca s lokálnymi tvorcami nám pomôže vybudovať silnejšiu komunitu okolo značky, zvýšiť autenticitu a zároveň rozšíriť sortiment o originálne kúsky, ktoré oslovia aj nové segmenty zákazníčok. Ďalším kľúčovým bodom je intenzívnejšie využívanie dát analytiky. Máme možnosť pracovať s nástrojmi ako Google Analytics, Meta Ads Manager, ale aj so špecifickými údajmi priamo zo systému nášho e-shopu. Vďaka tomu dokážeme lepšie pochopiť správanie našich zákazníčok, optimalizovať reklamné kampane, identifikovať najpredávanejšie kúsky a efektívnejšie riediť skladové zásoby, čo pomáha znižovať zbytočné náklady a zvyšovať dostupnosť obľúbených produktov. Ďalší bod sa zameriava na posilnenie komunikácie na sociálnych sieťach a prostredníctvom e-mail marketingu. Chceme pokračovať v tom, čo už robíme dobre, budovať kvalitný autentický obsah ako outfitové inšpirácie či zákulisné momenty z fungovania nášho obchodu. Zároveň však tento obsah chceme lepšie prepojiť s reklamnými kampaňmi a vytvoriť personalizovaný newsletter, ktorý nielen zvýši lojalitu zákazníčok, ale zároveň bude pravidelne pripomínať značku Ayla, napríklad pri novinkách, akciách či špeciálnych ponukách. Tieto kroky sú dôležité na to, aby sme naplno využili naše silné stránky a využili aktuálne príležitosti na trhu. Ďakujem. Dobre, v tejto časti prezentácie by som vám rada predstavila prístup, ktorý sme použili pri tvorbe nového obsahu pre ayla.sk. Volá sa JTBD, teda Jobs to be done. Tento framework nám pomáha pochopiť nielen, čo si zákazníčka kupuje, ale prečo. Aký problém rieši, čo potrebuje a v akej situácii sa nachádza. Pri pohľade na náš web sme si položili otázku, ako by vyzerala ayla.sk, keby sme ju tvorili očami našej zákazničky? Zistili sme, že nestačí ukázať len produkty, musíme pochopiť, čo práve hľadá, aké emócie prežíva a čo ju vedie k nákupu. JTBD nám pomohlo lepšie zacieliť nielen ponuku,
ale aj štruktúru webu, sekcie, nadpisy a komunikáciu. Vďaka tomuto vieme vytvoriť obsah, ktorý zákazníčka vníma ako odpoveď na jej potrebu, nielen ako katalóg oblečenia. Na ďalšom slajde, teda JTBD v praxi, zákazníčka nekliká na web s cieľom kúpiť si konkrétny produkt. Prichádza s pocitom, nemám čo na seba, potrebujem niečo jednoduché, čo môžem hneď obliecť. JTBD nám pomohol identifikovať túto situáciu a vytvoriť kolekciu, ktorá je ľahko kombinovateľná, je pohodlná a zároveň štýlová. Ukázalo sa, že nejde o výber produktu, ale o rýchlu odpoveď na konkrétnu potrebu. Takto vznikla kolekcia, ktorá zákazníčke pomôže vyzerať dobre hneď, bez dlhého rozmýšľania. Na ďalšom slajde si už ukážeme priamo vizualizáciu v praxi. Túto myšlienku sme preniesli do reálneho obsahu na webe. Vytvorili sme sekciu Inšpiruj sa jarnými outfitmi. Nevznikla náhodou. Vychádza z JTBD a konkrétnej potreby zákazničky, teda nájsť rýchlo pohodlný, ale štýlový outfit na jarný deň. Produkty sme vybrali tak, aby sa dali dobre kombinovať, boli pohodlné a dali sa nosiť každodenne. Táto sekcia nepôsobí ako klasický katalóg, ale ako stylingový tip. Ukazuje, ako si môže zákaznička vyskladať celý outfit z kúskov, ktoré nájde v ponuke Ayla. Cez tlačidlo CTA v našom prípade pomenované zobraziť celú kolekciu vedie priamo zákazničku už priamo na výber produktov, ktoré sú na túto jej potrebu naviazané. Na ďalšom slajde sme teda dosiahli web, ktorý odpoveda a nielen predáva. Na záver sme si vlastne uvedomili, že JTBD nie je len teória, ale veľmi praktický nástroj. Pomohol nám vytvoriť sekciu, ktorá zákazničke nepredáva len produkty, ale ponúka riešenie. Pre nás to znamenalo zmenu pohľadu. Web už nie je len katalóg, ale sprievodca štýlom, ktorý reaguje na konkrétnu situáciu a potreby. A týmto by som vlastne chcela našu prezentáciu aj ukončiť a poďakovať nám za všetkých členov tímu za vašu pozornosť. Ďakujeme.